Ahojte všetci, vítam vás pri ďalšom videu. Každý je strojcom svojho vlastného šťastia a nepoznám človeka, čo by bol po cvičení nešťastný. Je dôležité, aby ste si nastavili veci a systémy tak, aby fungovali a keď sa vám z dlhodobého hľadiska overia a zistíte, že to na vás funguje, treba dodržať jednu podstatnú vec, ktorá súvisí len čisto s vami a to znamená, aby ste si verili. Dnešný názov 145. videa, ktorý prináša videá o zdravom životnom štýle sem na YouTube každý piatok o 19. poniesie názov Verte si. Ak si budete veriť, zistíte, že to dopomáha a celkovo sceluje ten váš systém toho, čo robíte dobre, k úplnej dokonalosti a vy výsledkami budete vidieť, že to, kam smerujete, je správne. Ak ešte nemáte odber na tomto kanále, ako som spomenul, zaoberá sa zdravým životným štýlom. Teraz je tá správna chvíľa a 145. videjko môže práve začať. Ideme na to. Názov dnešného videa je Verte si. Toto video som sa snažil spracovať hlavne preto, aby som vám ponúkol pohľad na to, ako treba vnímať vlastné telo, či už to duševné, alebo to fyzické, čo naše telo obnáša, a až v súlade s tým, alebo vyrovnanosti všetkých vecí, ktoré budú v súlade s tým, čo chcete sledovať, čo chcete zlepšovať a akým smerom sa chcete uberať, zistíte, že to zlepšovanie je najlepšie možné, aké môže byť, keď budete vyrovnaní v tej duševnej aj v tej fyzickej hladine, pretože jedna s druhou vecou veľmi úzko súvisí a na to prídete až vtedy, keď zistíte, ako to vyrovnanie funguje a ako ho hlavne dosiahnete. Ak si budete veriť a ak z dlhodobého hľadiska uvidíte výsledky, ktoré vás prinášajú pomaličky do cieľa, ktorý ste si niekedy dávnejšie stanovili a vy vidíte z dlhodobého hľadiska, že sa uberáte dobrým smerom, je častý jav aj to, a u mňa, a častokrát to býva aj v tejto dobe, keď už cvičím určité obdobie, určité roky a určitú fázu toho cvičenia mám naozaj zvládnutú, pretože to vidím sám na sebe, vidím výsledky, vidím, že to fyzické sa zlepšuje a to duševné sa k tomu krásne doľaďuje a na druhej strane to môže byť aj naopak, že to duševné zdravie sa jednoducho zlepšuje a k tomu prispieva potom už aj to fyzické zdravie. Je dôležité, aby ste pochopili, že keď z dlhodobého hľadiska máte úspech, vaše telo sa zlepšuje, správne redukujete tukové zásoby, ak o to máte záujem, naberáte svalovú hmotu, ak máte záujem o to. Je dôležité, aby ste si verili a preto názov dnešného videa je Verte si. Ak si budete veriť a nebude vás to duševné zdravie rozhadzovať v tom, keď o sebe pochybujete a keď si myslíte, že zrazu z niečoho, ak ten systém bol dobrý a prináša nejaké výsledky a zrazu si vaše telo, vaša hlava zmyslí, že to, čo robím, asi už nie je správne, je dôležité len vydržať, veriť si, veriť systému, veriť zaužívaným veciam a uvidíte, že to zlepšovanie opäť príde a to duševné zdravie chce možno niekedy v tej negatívnej fáze a v tom negatívnom nastavení dosiahnuť to, že vás to chce odradiť, že vás to chce spomaliť a že vás to možno chce spraviť aj trošku nešťastným, pretože hormóny a hladina hormónov sa môže líšiť, čo úzko súvisí s tým, ako sa cítite. Ak ale z dlhodobého hľadiska vidíte, že sa zlepšujete, udržte systém a verte si. To je všetko pre dnešné video, nechcel som vás držať vôbec dlho. Na www.kamilmachalek je ponuka mojich služieb, ktorú ponúkam všetkým ľuďom na svete, ktorí sa chcú zlepšovať a chcú prísť do systému zlepšovania skôr, ako na to prídu sami. A na Instagrame sa volám Kamil Machalek a budem za každého nového sledovateľa, odoberateľa a fanúšika len a len vďačný. Prajem vám pekný deň, držte sa a keď by niečo, kľudne mi píšte tam, kde ma nájdete. Ahojte. Came for my win.